Dnešnou častou témou aj vašich otázok, aj celkovo nastavenia spoločnosti voči fotovoltaike je požiarna bezpečnosť a bezpečnosť fotovoltaických panelov ako takých. Preto aj na túto inštaláciu tejto priemyselnej 300 kW elektrárne ideme použiť optimizery značky Tigo, ktoré nielenže teda budú optimalizovať výkon panelov najmä z pohľadu zatienenia, ale zároveň aj prispievajú k požiarnej bezpečnosti, nakoľko v prípade vypnutia elektrárne dojde aj k odpojeniu jednotlivých panelov až na úroveň posledných dvoch panelov pripojených na tento optimizér a teda bezpečne nízkeho napätia. Zároveň reagujú tieto optimizéry aj na teplotu, čiže ak by došlo k požiaru niekde inde na streche, tak fotovoltaika sa bude dať v prípade zásahu plameňom tiež bezpečne hasiť, nakoľko sa tieto optimizéry vypnú samočinne. Je to alternatíva k naplneniu požiarnej bezpečnosti, nakoľko bežné odpojovače požiarne slúžia len na bezpečné odpojenie elektrárne, ale takýto optimizér zároveň tým, že zvyšuje výkonnosť panelu, tak dokáže vlastne nám navýšiť aj úsporu a inými slovami na seba aj zarobí.